Som Tomáš Krivjanský. Narodil som sa na východnom Slovensku, v meste Michalovce, nedaleko ukrajinských hraníc. Otec bol šofér ČSAD, mama upratovačka a mal som staršieho brata o 2 roky, ktorý bohužiaľ teraz 1. januára na COVID zomrel. Do 10 rokov sme bývali v Michalovciach, kde som absolvoval 4 roky základnej školy. V 56. sme sa presťahovali do Popradu, kde otec zdedil po rodičoch a doopatrovali sme ich. Takže vlastne od Laborca rieky na východe, ktorá teraz nápaja Zemplínsku Šíravu, som prišiel pod Tatry. Z nížiny, kde boli melóny, dyne, hrušky, slivky, všetko ovocie. Prišli sme pod Tatry, kde nebolo nič, len egreše a viničky a krumple, kartofele. Takže k lesníctvu, to bol môj život, aj som lesník, ma priviedol jeden z troch bratrancov v Michalovciach, ktorí všetci mali po 3-4 deti a ten bratranec Milan Slovkal mal 3 céry. Janku, Dašku, Mirku. Žije už len Daška, 70-ročná a stále si drukujeme na Facebooku. Milan ma brával Melaborec, Ondavu, Uch, Tisu na rybačku. Chodili sme jednosedadlovým pionierom motorka vtedy za socializmu. Kvôli mne kúpil dvojsedadlový, aby ma mohol voziť na rybačku. A samozrejme vodil ma do lesa na Vyhorlat, najvyšší kopec na východe, na hríbačku. On mi dal do srdca lesníctvo. Tak som sa rozhodol, ako mladý školák 6-7 ročný v prvom druhom ročníku, že ja budem lesník. Stalo sa o tom neskôr. V Poprade som ukončil 8-ročnú základnú školu a mama, otec, ja chcem byť lesník. Tak som absolvoval pohovory na lesnícku školu v Baldovciach pri Prešove pre nedostatok miesta neprijatý. V tom roku prvýkrát bola povinná základná 9-ročná škola, ale ešte vtedy nepovinná. Tak z núdzecnosť absolvoval som 9. ročník. Po absolvovaní nepovinného 9. ročníka základnej školy mama, otec, ja chcem byť lesník. Tak som absolvoval pohorový v Liptovskom Hrádku na strednú lesnícku technickú školu, kde zo 440 uchádzačov prijali 40. Mňa nie pre nedostatok miesta, pretože rodičia správne nezapracovali na vyšších miestach. V tej dobe potom bolo povinnosťou, keď chceš ísť na lesnícku, musíš mať buď rok praxe v lese, alebo lesnícku učňovskú školu aspoň rok. Tak som sa prihlásil na lesnícku učňovskú školu v Revúcej, kde som dochádzal celý rok z Popradu autobusom do Revúcej, ale pred Revúcou cez prázdniny som začal praxovať v lesoch ako 15-ročný chlapec. V najkrajšom kúte Slovenska, ktorý sa volá Slovenský raj. Čiže lesný závod Hrabušice,
15 km hore s Vášnicou po lesoch s Vetreskou na Lesnú Poľanu, na týždňovky, neskôršie aj pracovnou chodil, kde na medveď chodil popred chatu na studničku, až sa napil, mohli sme ísť my do lesa. Vtedy som už začal inklinovať k zbraniam a mal som dámsky koltík na 22 long rifle, ako chlapec si vedomý, že ma uchráni pred medveďom. Naivita. Skončila prax, skončil rok učňovskej školy v Revolcej, ale tam som sa zoznámil so spolužiakom Ivanom Marošim, ktorý už bol v druhom ročníku a on už vtedy inklinoval k dravým vtákom a ako po rodičoch z aristokratického pôvodu stále turul, legenda o emeše a proste sokoliarstvo, čo viacerí asi poznáte. Z učňovky nás odborný majster mikrobusom doviezol do Hrádku na ďalší pohovor a všetkých 11 nás prijali a stali sme sa budúci lesiari, lesníci. Tak sme hneď v prvom ročníku 62-63 s Ivanom založili prvý sokoliarský krúžok v Československu. Zo začiatku nás bolo okolo 30-40 v krúžku. Až aktívne, ktorí mali aj dravce, väčšinou myšiaky, Ivan mal jastraba, aj dúbkala jastraba, ostalo nás 8. Vtedy som uverejnil v roku 1964 túto fotografiu jediný sokoliarský krúžok v Československu, ešte v celoštátnom Československu časopise Myslivosť v Čechách a v slovenskom celoštátnom časopisu Poľovníctvo a rybárstvo. Na to v roku 1964 sme mali už prvého orla skalného, Sirtyho, ktorému sme pustili líšku a ju ulovilo. Bolo to Hrádko na Podborovej pod lesom, útok dobrých 300 metrov a dobrá vec sa podarila. Pri tom Sirtyom, orlovi skalom, si považujem za povinnosť uviesť, čo viacerí vedia a niektorých to možno sklame, že som nikdy nebol praktický sokoliar. Viac som fotografoval krúžok Ivana, dravce, vlečky, vypúšťanie králikov, zajacov, orlovy, mačky, psov. A keď sme chodili na sokoliarské akcie, tak sme išli s viacerými dravcami, čiže nie onášal, ale prenášal dravce na akcie. Po uverejnení ulovku líšky orlom v časopise Život začali prichádzať do Hrádku slávni fotografi z Československa. Sláva Štochol, ktorý dodnes žije. Bratia Holečkovci, ktorí mali fotky v živote zvierat slávnej to knihe, do ktorej prispieval fotkami dravcov doktor Jiří Brdička z Prahy, pri Ričanoch z Prahy. Ivan sa s ním zoznámil a vlastne nastala spolupráca lesníckej školy v Hrádku a doktora Brdičku v Ričanech. V roku 65, v druhom ročníku, sme cestovali z Hrádku do Brna, kde doktor Brdička zorganizoval sokoliarskú prednášku a praktické lovy v poľovníckom združení Bosonohy pri Brne. Snaď taká zaujímavá príhoda, keď sme vlakom cestovali z Liptovského Hrádku z Podtatier k Bratislave a do Brna, konečne sme absolvovali aj prednášku, aj lov v Bosonohoch. A teraz traja
chlapci, do Brna, a kde budeme spať, kde budeme ubytovaní. Našli sme hotel Voroneš. Šťastný, že konečne spíme, sme sa dotrepali k výťahu, vošli dnu a neuvedomili sme si, že výťah bol tak malý, že skrytky tri dravce ľubo vedľa seba. Ivan mal jastrava samicu, Jako dúbkala jastrava terčeka a ja sokola lastovičiara. Jastrab si nejako uvoľnil putko, zasekol lastovičiara za hruď a nastal vo výťahu meter krát meter boj o záchranu lastovičiara. Skrátim to, všetko dobre dopadlo, lastovičiar sa vystrábil, prišli sme do hrádku a pokračovali v sokoliarčine. Keďže po fotke Sirtyho na líške začali chodiť fotografii, zrazu prišiel niekto na hodinu od riaditeľa, že Maroši Krivjanský, uvoľnený na celý deň, je tu kameraman Indro Vlach z časopisu Smena z Bratislavy. Stretli sme sa, on nás vedie rovno do hotela Tatran v Riptovskom Hrádku. Postaví fľašu vína na stôl, čo bolo vtedy na vylúčenie zo školy, a hovorí: chlapci, žiadne pútka dole, mňa ako keby som tu nebol, vy lietajte, ako stále to robíte. Ivan zobral samca skalného, ja som zobral samicu, vývratisko, Borová hora pri Bielej, Tatry, krásna. Indro Vlach fotil až s fotografiou, na ktorej samica sedí na koreni vyvratenej borovice a nad ňou nalietava samec orla skalného. S touto fotografiou vyhral fotografiu WordPress foto. Odtedy sme začali chodievať viackrát s viacerými fotografmi, ale nezabudnutelný Indro Vlach, ku ktorému sa vrátim cez jeho brata Zdena. Keďže sme väčšinou cvičili myšiaky Ivan Jastraba a ešte Janko Duploka a ďalšieho, Ivan začal rozmýšľať o Sokolovi a spomínal lokalitu maďarsky povedané Šojomke, slovenský Sokolia skala, ktorá sa v historickej literatúre spomína už o 8. storočia. Je to nedaleko Rožňavy na Silickej planine. Tak z hodov okolností voľný týždeň pred maturitou, čo je praktické aj hniezdenie mláďat dravcov, sme sa vybrali na Šojomke. 200-metrová skala, pod ňou potok, ktorý hučí, čo sme si neuvedomili. Mali sme 200 metrov originál horozeleckého lana, uviazali hore o borovicu, Ivan, už sme sa naučili v Tatrách o zlanovaní, tak som ho spúšťal dole. Len sme si neuvedomili, že hore nepočuť nič, dole, lebo hučí potok. Ivan zlanil tých 200 metrov, nevedel ako, ja neviem ako som ho spustil. Zišiel som dole a on visel asi 3 metre nad zemou polomrtvý. Keď sme sa dali dokopy, tak sme z dola rozmýšľali, jak tých 40 metrov hore dostať sa na hniezdo, k Sokolovi Rárohovi. Tak sme vyliezli zase hore, tých 200 metrov lana naviazali každých 40-50 cm uzle a ja som sa rozhodol zo spodu uzlami vyšľapať hore. Konečne som 3-4 metre od hniezda. Nejak sa mi podarilo sadnúť na hniezdo. Mladý sokolík už v takom tom mladom peri s malými štetočkami na chvostíku, ale ostrými drápmi ako ihla, ma začal sekať do ruky
A vtedy som si všimol, že lano mi odchádza. Zachytil som ho na koniec špičky topánky. Sokolík ma seká, lano na topánke. Keby som ho nezachytil, sedím na tej skale dodnes. Podarilo sa mi vybrať veľkú halus hniezda, dočiahnuť lano, pritiahnuť a už bol sokolík náš. Putoval do kapecne vo vetrovke, zliezol som dole, potom bol z neho super lovec. Podarilo sa nám zmaturovať, ukončiť školu a ja som nastúpil do Českých Budejovíc v 66. na vojnu. Ivan sa mu podarilo spraviť príjimačky na vysokú školu a medzi tým od 2. do 4. ročníka Ivan si už dopisoval s priateľmi z Čiech a najznámejšia postava vtedy bol tzv. Svatopuk Dúbrava, kamarátsky sváťo, nedaleko Hradca Králové, ktorý v tej dobe už tiež mal založený sokoliarský krúžok mladých chlapcov okolo seba. Nastalo vzájemné poznávanie, ešte v škole párkrát tam Ivan bol a Sváťo vtedy videl prvýkrát tohto nášho sokola, ako pracuje. Zo spolupráce Ivana a Sváťa Dobrovu v Hradci Králové v roku 65 usporiadala sokoliarská organizácia Deutsche Falkenorden v roku 65 stretnutie prvé medzinárodné v Československu nedaleko Hradca Králové. Vtedy sa stali aj hrabie český alebo slovenský gróf Zdeněk Štenberg a Svaťo Dúbrava čestnými členmi sokoliarského klubu Deutsche Falkenorden. Na to sa začalo pripravovať uzákonenie celoštátneho československého klubu sokoliarov, ktoré sa uskutočnilo opočne 11.11.1967. Najväčšiu zásluhu na to má Svaťo Dúbrava a prvý sekretár alebo tajomník doktor Jiří Herold a s ochránárov doktor Obhlídal, doktor Svoboda a riaditeľ vtedajšieho lesného závodu v Opočne pán inžinier Jirkovský. Po založení Československého klubu prvé stretnutie sa uskutočnilo 23.-26. októbra 1967 v polovných revíroch nedaleko Opočna. Na stretnutí sa zúčastnilo 12 sokoliarov s dravcami, z toho 7 zo Slovenska: Ivan Maroši, Jozef Vlčák, Lubomír Závalec, Lubomír Dobrovič, Julius Makara a Julius Šrek a Marian Poliak. Po tomto stretnutí prišiel prelomový historický rok 1968 a z jasnej politickej situácie sa vtedy stretnutie nekonalo. Ďalšie medzinárodné stretnutie v Opočne bolo v roku 69, kde sme sa už zúčastnili viacerí. Medzitým však som ja skončil 68. vojnu v Českých základnú vojenskú službu v Českých Budejoviciach. Ivan tiež ročnú vojenskú službu v Humennom, nakoľko v 3. ročníku prerušil školu a potom pokračoval. V roku 1969 som vlastne po vojne nastúpil k Ústavu pre hospodársku úpravu lesov vo Zvolene s pobočkou v Liptovskom Mikuláši ako lesník taxátor. V tej dobe som sa venoval už znovu s Ivanom sokoliarstvu a ako taxátor som pracoval na lesnej správe
Ľubochňa, na Orave, Mútne, Breza, Pilsko. Bol som ako ochranár preložený k Martinu, Domošoviec. Čiže ako taxátor, lesník som začal veľa slovenských miest a lesov spoznávať a prechádzať a kolo toho sledovať hniezda dravcov. V 69. sme sa vlastne aj z Popradu presťahovali do Šenkvíc pri Bratislave, kde som zmenil pobočku v Liptovskom Mikuláši na pobočku v Piešťanoch a už vtedy zo Šenkvíc som dochádzal za sokoliarmi do Bratislavy, kde bol vedúcim strediska začiatočného sokoliarského Marian Poliak, nestor sokoliarstva, na polovnícko-výcvikovom stredisku v Bratislave Ovsišti pri Mestskom výbore Slovenského polovníckého zväzu v Bratislave. Tam sme mali voliery, dravcov, dennodenne sa to cvičilo, stretávalo a je dôležité spomenúť, že to boli prví sokoliári bratislavskí na čele s Tónom Moravčíkom, ktorý nám žiaľ minulý rok v jeseni zomrel. Ďalej to bol Marian Galovič, Vojto Hajden, Milan Privrel, veľký náš nepriateľ, ochranár Jožo Chavko, ktorý nám zo sokoliarov v terajšej dobe robil vykrádačov, dravcov a ako mladý chlapec v teplákoch už mal na ruke pár sokolorov rárohov. Ďalej tam bol Peter Blaško, Dano Náter, Ľubo Dobrovič, Laco Fekete a snáď, keď som si niektorých spomenul, nech mi odpustia, snáď som spomenul aj Mariana Galoviča. Tá dobrá spolupráca mladých chlapcov s dravcami z Bratislavy na bratislavskom stredisku vyvrcholila v rozšíreniu základne a v roku 69 som sa vlastne presťahoval do Šenkvíc a začal pracovať tvrdo s Ivanom Marošim a ďalšími, treba spomenúť aj Petra Šomeka, na príprave Slovenského klubu sokoliarov, ktorý sme založili na Vysokej škole lesníckej a drevárskej vo Zvolene 18. apríla 1971 pod patronátom docenta inžiniera Pavla Hela, predsedu polovníckej komisie Slovenského výboru polovníckeho zväzu. Zúčastnili sa aj ochranári, docent Randík, zúčastnil sa za Žilinskú ochranu prírody doktor Darola, za Prešovskú ochranu prírody Voskár, za Vysokú školu lesnícku vo Zvolene inžinier Sládek, ktorý má mimoriadnu zásluhu na vzniku sokoliarského krúžku na Vysokej škole lesníckej a drevárskej vo Zvolene, kde som zhodou okolností bol vyžiadaný pracovníkmi Vysokej školy vo Zvolene od mojich učiteľov v Liptovskom Hrádku. Vtedy sa zakladalo arborétum Borová hora pri Vysokej škole, holý vrch medzi Zvolenom a Sliačom, kde som po taxácii v 69. nastúpil a už vtedy som mal vlastnú motorku Javu. V arborete mi dali ďalšiu služobnú motorku Javu a vedúcim arboreta bol profesor, doktor, 5-násobný inžinier, doktor prírodných vied Pravdomil Sloboda, riaditeľ obory Žehušic a Prúhonic v Čechách a riaditeľ bol inžinier Jozef Pagán a jeho asistent
pán Labanc. V rokoch 69-70 som mesačne jazdil po Slovensku 5 až 7 tisíc kilometrov a v Plecniaku dovážal všetky dreviny, ktoré sa vyskytujú na Slovensku, či už v ruble, hresky, semenáče, podľa vtedy dostupnej knihy Fekete Blatný šťastný, prírodzené rozšírenie lesných drevin na Slovensku v roku 1946, kedy som sa narodil. Tam som vlastne spoznal krásne naše Slovensko od uliča na hranici medzi Poľskom a Ukrajinou, dole po Čiernu nad Tisou s Maďarskou, cez Tatry, Vysoké, Nízke, Oravu, Trenčín, Považský Novec, dole Bystricu, Zvolen, celý Dunaj vlastne som skončil z východu od Laborca, cez Tatry, pri Dunaji, Bratislave. Odpuste starcovi, keď niekedy už mi tie dátumy aj mená vekom a vďaka priateľovi Alzheimerovi unikajú, preto si pomáham čítaním z vlastných kníh. Snaď bude vhodné, keď prečítam prvý výbor nášho Slovenského klubu sokoliarov z roku 71. Ivan Maroši predseda, Marian Poliak tajomník, Tomáš Krivjanský ekonóm, inžinier Vladimír Víťaz, hlavný poradca chovu, Peter Šomek, osvetový referent a Anton Grec, člen. Do revíznej komisie boli zvolení Jozef Vlčák, predseda, Jan Messerschmidt a Mikuláš Androvič. Ale najdôležitejšie, čo sme mali za sebou, poradný orgán odborníkov. Doktor Štefan Danko, doktor Ondrej Harván, renader Jozef Oskar, inžinier Alena Randík, CSC, doktor Jan Darula, inžinier Jožef Sládek, CSC, inžinier Pavel Hel, CSC, inžinier Cyril Maglen a inžinier Branislav Soviš. S viacerými z nich sme potom spolupracovali veľa rokov pri usporiadovaní sokoliarských stretnutí. Snáď je ešte dôležité spomenúť, že v tej dobe, ale najmä v roku 71, sa uskutočňovalo na Jelšnej Morave v meste Znojmo tzv. Historické vinobranie za sprievodu kráľa na koni, jeho sprievodu, a súčasťou toho sprievodu bolo neodmysliteľne sokoliari s dravcami na rukách, ale aj s dravcami na koňoch. Tam sa zúčastňoval Ivan Maroši s chlapcami z Rožňavy, zo strediska z Rožňavy, s Milanom Ivánom, Milanom Hlivákom viacerý rokov a z Bratislavy Marian Poliak, Messerschmidt a odpustia, ak som viacerých zabudol. Len pre zmienku, na historickom vinobraní sa zúčastňovalo viac ako 100 tisíc ľudí. Bolo to kolosálne podujatie viac rokov po sebe a principáli a hlavní organizátori Znojma dostali sme ako klub písomné viaceré poďakovania za pekný doplnok sprievodu kráľa pri vinobraní. Z Moravy prejdem naspäť na Slovensko a ešte sa vrátim na polovnícke výcvikové stredisko v Bratislave v Ovsišti, kde vlastne v spolupráci s Ivanom Maroším a inžinierom Vladom Víťazom a Marianom Poliakom sme vypracovali kritériá hodnotenia polovne upotrebiteľných dravcov. Kto chce vedieť podrobnosti, dozvie sa ich v mojich knihách sokoliarských,
ale už sa hodnotili prílety, poslušnosť, takzvané smrťaky z výšky aspoň 8 metrov dole na ruku, u sokolov, vábitko a všetky ďalšie veci, ktoré postupne prídeme. Proste začínali sme byť sokoliarmi a snaď ako naviazať ďalej, že prvé hodnotenie dravcov vôbec sa uskutočnilo u nás v Osiši v Bratislave 2.10.1971. Medzitým sme s Ivanom a s ďalšími vypracovali rozvrh a otázky pre sokoliarskú skúšku aj odbornú literatúru a prvá sokoliarská skúška sa uskutočnila v Slovenskom národnom múzeu v Bratislave pod patronátom pána doktora Branislava Matouška, ktorý nám veľmi pomáhal a dokonca v roku 1971 sme zorganizovali v decembri seriál 1, 2, 3, 4 prednášok každý týždeň, kde sa zúčastnilo veľa ľudí z Bratislavy. 2. decembra prednášal Marian Poliak, po prednáške sa premietal film Šahín. Tu by som sa rád zastavil, že to bol prvý celofarebný 37-minútový film Šahín, kde hrali dokonca národní umelci Budsky a ďalší, ale hlavným aktérom bol Ivan Maroši a točilo sa to na viacich miestach na Moruranskej plánine, Sulovských skalách a tento Šahín sa zapísal do histórie sokoliarstva. Ďalšia prednáška bola 9. decembra, prednášal inžinier docent Sládek a po jeho prednáške sa premietal film s kamerou za skalným orlom. 16. decembra bola prednáška sokoliarsky použiteľné dravce, ktorú som robil ja a potom sa premietali lovy na rozkaz. Končili sme vždy o 17. hodine a boli sme odmenení veľkým potleskom 100-200 ľudí z celej Bratislavy aj zo Slovenska. Trošku sa dedo chváli, ale to patrí k tomu. Budem pokračovať prvou sokoliarskou skúškou na Slovensku, ktorá sa tiež uskutočnila v Slovenskom národnom múzeu v Bratislave v roku 1972 za účasti predsedu Českého klubu sokoliarov Vaška Svobodu a keď sme mali v roku 71 11 členov a 27 kandidátov, tak v roku 2012 sme mali 275 členov, 27 kandidátov a 18 čestných členov. Vlastne za tie roky Slovenský klub sokoliarov pri Slovenskom polovníckom zväze každoročne poriadal sokoliarske stretnutia a viac menej každý druhý rok aj s medzinárodnou účasťou. Prvé stretnutie sa uskutočnilo v Košiciach v roku 71. Druhé stretnutie sa tiež uskutočnilo v Košiciach a potom pokračovali stretnutia hlavne v Ďakovciach, termálne kúpalisko pri Šali a Seredi, ktoré sa neskôr rozdelilo na Horné Saliby. A je to vlastne všetko blízko krajského mesta Nitra a vlastne všetky polovné revíry v okolo Nitry, kde je hodné spomenúť hlavne zástupcov Vysokej školy poľnohospodárskej v Nitre, inžinier Točka, inžinier Soviš, inžinier Helebrant,
inžier Kotek, inžier Pavle, predseda ekonomickej komisie ústredného výboru Slovenského polovníckeho zväzu. Títo všetci z vysokej školy nám umožnili poľovať ich revíry okolo Nitry, či v Únovciach, Kaskádach, v revíroch štátneho poľnohospodárskeho ústavu školy v tzv. Malante a neskôršie nedaleko v Ďakovciach a Horných Salibách. Roky bežia. Je ťažko si spomínať na všetko, ale proste tie stretnutia mali neopísateľnú atmosféru a v tých rokoch 70-tych, 80-tych bolo nadostač zvere, važantov, jarabíc, zajacov, kačíc. A dovtedy sa väčšinou polovalo s jastrabmi. Keď mal niekto sokola, tak to už bol pán sokolník. V tých rokoch už pracoval Tomko Moravčík v zoologickej záhrade aj s Ľubom France. Neskôršie tam pracoval v istú dobu aj Ivan Maroši. A Anton Moravčík v roku 1984 odchoval prvého sokola stiahovavého mláďatko. Potom pokračoval Ľubo France s jastrabom a s ďalšími. Za zmienku stojí, že ešte predtým inžinier Vladimír Víťaz odchoval prvé jastraby v umelom odchove. Z Čiech bol známy a veľmi úsmevný príbeh, keď sokoliarovi Čackému sa podarilo odchovať mláďa jastraba, pričom samica bola na držci na oblúku. Je vlastne zaujímavosťou v mojom živote, že ako ekonom klubu, neskôršie predseda, hneď po roku 1971 som takmer mesačne chodil na ústredný výbor Slovenského poľovníckeho zväzu v Bratislave riešiť problematiku ekonomiky a získať peniaze pre sokoliarov. A dovolím si povedať, že mojou zásluhou, že sokoliari si získali priazeň poľovníckeho zväzu. Dokonca sme boli naviazaní na rozpočet poľovníckeho zväzu a mali sme dokonca platené určité malé peniaze pre chlapcov na krmivo pre dravcov. Vtedy si ma všimol sekretár Slovenského poľovníckeho zväzu Ferdinand Rávlovský, s ktorým som 20 rokov pracoval pod menom Ferdiš, a navrhol mi, aby som začal pracovať na ústrednom výbore ako šéf strelectva po legendárnom pánovi Kulichovi, ktorý to dovtedy riadil a napísal viac knih o strelectve v spolupráci s inžinierom Dřívalom z Brna, ktorý bol uznávaný balistik v rámci Československa a Českej zbrojovky z Brna. Začínam prechádzať trošku do poľovníckej, ale najmä streleckej problematiky a chcem poďakovať osudu sokoliarom, že vlastne cez sokoliarstvo mi bola určená moja ďalšia životná dráha, že 1. februára 1973 som nastúpil na ústredný výbor Slovenského poľovníckeho zväzu ako ekonom klubu Slovenského poľovníckeho zväzu pri Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskom poľovníckom zväze a súčasne som viac menej robil aj prácu tajomníka a evidoval v tej dobe tak povediať všetko, čo sa týka sokoliarstva. Ako ďalej pokračovať, prepáčte starcovi, aby som sa zamyslel. Proste
bežali každoročne sokoliarske stretnutia. V spolupráci s priateľmi z Čiech. Veľmi dobrá spolupráca bola Tomka Moravčíka, ktorý bol 20 rokov predsedom klubu, a Vaška Svobodu, ktorý bol, hádam, 16 alebo koľko rokov predsedom Českého klubu Sokolníku. A spolupráca priateľov z Čiech a Slovenska bola vynikajúca a môžem potvrdiť dodnes, že je vynikajúca, aj keď z politického hľadiska sme sa ako Československo rozdelili na Čechy a Slovensko, ale sokoliari ostali priatelia doteraz, o tom ale neskoršie. Keďže moja práca na sveze začínala byť mojou životnou náplňou, začínal som mať málo času na sokoliarstvo, čo cítili aj chlapci, a začali sme hľadať nových ľudí, aby to naše sokoliarstvo prosperovalo. Z tých stretnutí skôr spomeniem, že v rámci IAF-ky, ktorá už vznikla, ak si dobre pamätám, v roku 64, tak jeden z prezidentov IAF, pán de Kuhn z Belgicka, bol v roku 1998 u nás v Ďakovciach, čo je viac menej termálne kúpalisko rozdelené na polovicu a druhá časť sú horné saliby, čo pokračovalo až doteraz. Čiže bol na našom stretnutí. Ďalšie zasadnutie IAF sa uskutočnilo v roku 2005 opočne v Čechách, kde za náš klub sa zúčastnil tedajší predseda Anton Moravčík, člen doktor Peter Blaško a Janko Greguš, až si dobre pamätám, z Revišťa. Tu by to malo pokračovať zasadnutím IAF u nás na Slovensku v roku 2010, ale kvôli chronológii sa musím vrátiť trošku späť. V roku 2005 už ako vedúci odboru strelectva ústredného výboru Slovenského polovníckeho zväzu v Bratislave, kde som mal, tak povedať, pod palcom 54 tisíc polovníkov Slovenska a mojím grom začínalo byť tzv. Strelectvo, čiže olovené strely. Aj keď dušou som pracoval pre operené strely. A zdôrazňujem, že ako šéf strelectva Slovenska takmer 20 rokov bez pár mesiacov do roku 1990 som začal v roku 2002 písať knihu Polovnícke strelectvo, čo je moje životné dielo. Dovolím si ukázať na kameru. A v súčasnosti píše sa november 22. Som túto knihu prepracoval, ale o tom neskôršie, možno do Vianoc vyjde. Vrátim sa však k sokoliarstvu. Ťažko sa spomína starcovi, aby nestratil myšlienku. Naviažem na zasadnutia IAF. Zhodou okolností v roku 2010 aj zásluhou doktora veteriny Laca Molnára, ktorý bol vtedy už člen
sa v roku 2010 uskutočnilo na Slovensku zasadnutie IAF, ak si dobre pamätám, za účasti 34 účastníkov IAF z celého sveta. A rozdelili sme to na dve rôzne oblasti s tým, že u nás zásluhou Jara Kanáta, Mira Micenka, Tibora Bédiho, Tona Moravčíka a neskôršie mladších Janka Piláta začali tzv. Lovy líšok s orlami skalnými. Zajímavá paralela, že v Hrádku sme začínali s tým orlom skalným, ktorý začal písať históriu sokoliarstva. V tom roku 2010 u nás sme lovili 2 dni vo Vrbove a okolitých revíroch, ale najmä pod Spišským hradom, pod Vysokými Tatrami. A tam 16 sokoliarov, vlastne orliarov, ulovilo za 2 dni 16 líšiek a 16 srdčieho. Odtiaľ sme sa potom cez Vysoké Tatry a návštevu Tatranského národného parku a celých Tatier premiestňovali do bývalých Ďakoviec, plotom kúpalisko predelené na Ďakovce a Horné Saliby, kde sme každoročne poriadali stretnutia. Tam sme pokračovali lovom s jastrabmi, harismi, sokolmi na bažanty, jarabice, zajace. Ešte stále v tej dobe bohatými revírmi na drobnú zver. Musím ale sa vrátiť paralelou, aby som sa dostal k svojim knihám späť pred rok 2005. A snáď ešte späť už ako vedúci odboru strelectva na Slovensku v roku 1983 som nedokázal utiahnuť agendu ekonoma, aj tajomníka klubu, aj evidenciu členského, aj adresáre za prezidentovania prvého predsedu Ivana Marašiho, druhého predsedu mňa, tretieho predsedu inžiniera Vlada Vyťaza, štvrtého predsedu inžiniera Mariana Galoviča, ďalšieho predsedu Tonka Moravčíka a nebudem predbiehať ďalšie roky, keďže za pomoci pána Alzheimera a vekom trošku skáčem už zo strelectva, čo bol môjim profesionálnym zamestnaním, do sokoliarstva. Musím sa vrátiť do roku 2005 až 2002, keď som začal písať moju prvú knihu Poľovnícke strelectvo, ktorú som vám už ukázal na kameru. A v roku 2007 sme ju s lektorom knihy, inžinierom Jiřím Poncárom, šéf-konštruktorom zbrojovky Brno, preložili do češtiny. Súčasne v tom 2007 už som mal napísanú prvý diel sokoliarskej trilógie História sokoliarstva. Trošku sekám, ale musím skončiť prvým dielom a vrátiť sa ešte späť k sokoliarstvu. Na ústrednom výbore som mal skriňu vedľa kancelárie, kde som mal komplet, dovolím si ukázať na kameru, vyše metrový štôs
zápisníc všetkých schôdzí, výborov, medzinárodných stretnutí, evidenciu. V 87. som bol nútený prestať so sokoliarstvom, nedovolala mi to moja funkcia vedúceho strelectva Ústredného výboru Slovenského polovnického sviezu. Agendu, ak si dobre pamätám, po mne prevzal Marian Poliak a potom, prepáčte, Peter Šomek. Od roku 1987 som sa prakticky až do roku 2007 k sokoliarstvu ako funkcionár odmlčal a čiastočne aj člen. Znovu musím odbočiť od sokoliarstva a vrátiť sa k strelectvu. V tej dobe začínalo byť zlá situácia voči sokoliarom, a to najmä zásluhou nášho bývalého člena kružku sokoliarov v Bratislave, Joža Chávka, ktorý medzi tým začal spolupracovať s tzv. Greenpeace a ochranou prírody a vytvoril si rôzne združenia a projekty. A ako absolvent učňovskej školy, nebudem ďalej menovať, nepatrí sa kýdať do vlastného hniezda, sa vyhlasoval za experta na dravce. Expertom na dravce v tej dobe bol docent alebo už aj profesor Sládek vo Zvolene a ďalší. Tak ako trošku začínam skákať od olovených striel, čiže strelectva, k opereným strelám, čiže k sokoliarstvu, od doby 87 až 2005 a IAF 2005 opočno a 2010 na Slovensku. Už o knihe mojej prvej streleckej aj preleženej do češtiny som vás informoval, tak sa vrátim ešte k IAF u nás na Slovensku, kde som mal tú čest poznať skvelých ľudí sokoliarov celého sveta na čele s prezidentom Frankom Bondom, ktorý žiaľ už nie je medzi nami. A osobne som vítal na letisku v Bratislave Abdela Khawineho z Tunisu, z Maroka, prepáčte, a viezol do Tatier aj do Salib. A na celom stretnutí som vlastne vozil Zajeda Al-Majeda z Kataru, s jeho priateľom, meno si už nespomínam, a s ktorými som sa potom stretol na viacerých festivaloch. Čo povedať o tom našom prvom vstupe do sveta? Ľudia z Ameriky, južnej, severnej, z Kanady, z Južnej Afriky, s viceprezidentom pánom Lombardom, s Hayesom z Ameriky, Bakitom Karnagbájevom z Kazachstánu, s Morelom a ďalšími. Cez tieto mená prejdem skokom k zasadnutiu IAF 19. januára 2011 v Európskom parlamente v Štrásburgu pod patronátom Mirel Matejú, členkou Európskeho parlamentu, ktorá to zasadnutie IAF zvolala. Tam sme sa zúčastnili za Slovensko pod vedením predsedu Poľovníckej komisie Poľovníckeho sviezu pána Dušana Krajňáka s prezidentom Tomkom Moravčíkom, už nebohým, a riaditeľom základnej školy v Šťavnických Baňách, unikátnej to školy v celom svete, kde sa vyučuje ako
nepovinný predmet sokoliarstvo už aj na základnom a strednom stupni. Po absolvovaní Štrásburgu sa blížime v roku 2011 k 40. výročiu nášho sokoliarstva na Slovensku, ale tu sa musím vrátiť do roku 2007. Čo som už spomínal, že som napísal mysliveckej strelectví v češtine, súčasne prvý diel sokoliarstva v slovenčine. A v roku 2009 sa mi podarilo dokončiť druhý diel mojej sokoliarskej trilógie Naše dravce a sovy. Snaď pre ukážku, keď som vydal v 2009 druhý diel, máte možnosť vidieť obálku Sokoliarstvo, Naše dravce a sovy. Súčasne som začal pracovať na ďalšej knihe, ale nepredbiehať, lebo po zasadnutí IAS u nás v 2010. som sa v roku 2011 zúčastnil zasadnutia IAF v holandskom Valskemvarde a tu jediná perlička. U nás pod Tatrami aj v Salibách sme sa fotili traja najstarší členovia sokoliarov Ivan Maloši, Jakobus van Gerven, Jožko Hanák a ja, čiže štyria, prepáčte, a mali sme takmer viac ako 300 rokov. Jakobus van der Gerven, nestor alebo osobnosť holandského sokoliarstva, mi u nás vo Vrbove ukazoval v mojej knihe, kde je socha sokoliara, že vlastne tú sochu vo Valskemvarde podľa jeho predlohy živej osoby s dravcom na ruky urobili a tá socha v 11. roku som sa spolu s Kamranom Khanom z Pakistanu odfotili. Fantastické zážitky s 80-ročným Jakobusom van Gervenom, o ktorom som napísal 24-stranový článok vrátane fotografií, s ktorým sme spolu komunikovali a poslal mi pri 80-tich narodeninách fotografiu, kde svojím jastrabom ulovil dva králiky so svojím sprievodcom. Potom v rámci IAF vo Valskemvarde nám Jakobus van der Gerven všetkým predvádzal, ako sa kedysi v Holandsku odchytávali sokoly, ktoré cez celú Sibír, Nový Zéland, Fínsko, Grónsko, Švédsko, Anglicko, Holandsko prilietávali do Európy. Snáď ešte perlička, že tento pán Jakobus van der Gerven, keď budúci zakladateľ Emirátov, šejk Nahyan, v roku 1967 usporiadal tzv. Prvý festival sokoliarov, tak Jakobus van der Gerven tam bol ako tvorca čapiček pre dravcov a venoval jeho výsosti šejkovi Nahyanovi čiapočku. Následne priatelia už z Arabských Emirátov usporiadali prvý sokoliarský festival v roku 2017 v anglickom Hengefielde, kde dokázali doviesť 200 tón piesku, aby vytvorili dojem púšte. Zopakovala sa to v roku 2009
a tu si dovolím spomenúť už autora, priateľa Evgenia Šergalina, ktorý sedí vzadu za kamerou, že má veľkú zásluhu na týchto dvoch festivaloch v Anglicku. Po Holandsku prichádzal festival 2011 v Arabských Emirátoch a keďže som v Holandsku, v Holandskej várde, jeho excelencii pánovi Bovardy mu venoval svoj druhý diel knihy a všimli sa mi, si ma hostia vrátane jeho excelencia. Možno ste postrehli na starcovom prejave, že sa začínam v tých dátumoch a rokoch strácať. Ale rok 2011 bol pre mňa osobne prelomový, keďže bolo Holandsko, Valskenwaard, a v decembri bol prvý festival v Spojených arabských emirátoch. Fakticky dá sa povedať druhý, lebo prvý bol v roku 67, ktorý som už spomínal. Keďže predchádzali tomu festivaly spomínané 2007 a 2009 v anglickom Greenfielde, rád by som spomenul, že veľkú zásluhu na to má anglické kráľovstvo a pán Nick Fox, ktorý bol viac menej hlavný organizátor uvedených festivalov. A dá sa povedať, že aj v Emirátoch, Abu Dhabi a v Alajne bol šéfom organizačného týmu spolu s arabskými priateľmi festivalu Abu Dhabi a v Alajne. Rád by som poďakoval jeho excelencii Bovardimu a Mansourimu, ktorý bol vtedy prezident Emirates Falconer Club a ich zásluhou som sa dostal na tento festival, ktorého sa bolo pozvaných organizátormi z Abu Dhabi 800 sokoliarov z 80 krajín sveta. Bol to pre mňa nezabudnutelný zážitok a nielen pre mňa, nesmiem zabudnúť, že vtedy sme sa zúčastnili ako delegácia Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskom polovníckom zväze spolu s inžinierom Alojzom Kašákom, doktorom veteriny Lacom Molnárom a Ľubošom Marianom Englerom, a mali sme svoj samostatný stan. Podarilo sa mi z toho festivalu urobiť odhadom okolo 3500 fotografií, zadokumentovať zasadnutie IAF, zadokumentovať lovy v špeciálnom revíri jeho výsosti šejka Nahyana v púšti za Al-Ayanom, kde sme boli v stanoch a len stan pre hosti pojal 1000 hostí. Neviete si to predstaviť? Lovy, opatera, vrátenie sa do Abu Dhabi, zážitok pre chlapca zo Slovenska. Lenže osud mi prijal viac. Keďže sa mi podarilo takto zadokumentovať tento festival, rozhodol som sa na vlastný náklad spracovať a vydať knihu Falconry Past and Present. Predstavujem vám ju, ktorá
farebne má bielu časť a tmavšiu časť. Tá biela časť je preložená moja prvá kniha História sokoliarstva a druhá, bohužiaľ, nemám ju tu k dispozícii, ale ukážeme na kamere. A druhá časť je z festivalu. Čo k tomu povedať? Skúsim, či to kamera zoberie. Len vám ukázať sokoliarov sveta. Sú to moje fotografie mojich priateľov, s ktorými som odtedy komunikoval a komunikujem dodnes. Veľmi dôležitou informáciou k tomu je, že k tomu veľkou mierou prispel náš slovenský veľvyslanec Slovenskej republiky, ministerstva zahraničných vecí, pod vedením ministra pana Lajčáka, pán Dušan Horňák, ktorý nám bol veľmi napomocný aj v komunikácii s pánom Bovardym a Mansovrym. Cez tohto nášho veľvyslanca sme rozšírili povesť slovenského sokoliarstva vo svete. Za to mu chcem veľmi úprimne poďakovať. Keďže sa mi podarilo spracovať túto knihu, aj keď neviem do 10 narátať anglicky, dokázal som zohnať prekladateľa, pána Krankusa z Prahy, pôvodom z Bratislavy, a korektorkou bola Katia Pierkovský zo štátu Kolumbus, zo Spojených štátov amerických, ktorá ako novinárska zhodou okolosti bola v tej dobe v Bratislave. Dokonca sa mi podarilo, vďaka pánovi Mansovrymu a Bovardymu a Nikovi Foxovi a pánovi Šergalinovi, vybaviť pre môjho prekladateľa aj sponzorskú účasť na festivale, kde ma však sklamal a o tom ďalej nebudem hovoriť, kde si dovolil zobrať taxík a odísť do Dubaja. To je zlá záležitosť. Podstatná záležitosť, že festival v roku 2017 bol veľkolepejší. Zúčastnilo sa takmer 900 sokoliarov, myslím, že aj z 90 krajín sveta. Pre mňa veľmi známych miest, že sme zase boli v púšti v Ajne, v známom revíri, a IAF zasadala a včetne ďalších odborných komisí v Ajne v hoteli Rotana a potom neskôršie aj Abu Dhabi. A zase musím vyzdvihnúť, že Slovensko malo dokonca dvojité zastúpenie. Keďže v roku 2012 bola u nás konferencia a voľba výboru, trošku nešťastná náhoda, nechcem špiniť do vlastného hniezda sokoliarského, ale v roku 2012 pre nedostatočný počet členov bola konferencia neuznášania schopná. Napriek tomu bol zvolený nový výbor alebo prezidium a vznikli u nás na Slovensku dva kluby. Bývalý slovenský klub sokoliarov pri Slovenskom poľovníckom zväze a dovolím si tvrdiť, že ja s Tonom Moravčíkom a doktorom Dúhom ako traja zakladatelia sme vytvorili nový slovenský klub sokoliarov.
rány prebolili, Anton Moravčík nám zomrel, obidva kluby zatiaľ fungujú. To len na úvod, že vlastne v 2014 v Spojených arabských emirátoch, kde v stanovom mestečku bola obrovská klimatizovaná hala, kde organizátori vrátane jeho výsosti šejka vytvorili úžasný priestor a pozvali všetkých žijúcich účastníkov vôbec prvého festivalu z roku 1967, vrátane Jakobusa van Gervena a veľa ďalších už aj na vozíčku, a všetkých vyznamenali. A vedľa tej prvej klimatizovanej haly, jak začínalo stanové mestečko, sme mali Slovenský klub sokoliarov na čele s Tónom Moravčíkom, jeho žienkou Mirkou a jeho dcerami Dianou a Sandrou, so mnou v dobových kostýmoch našich sokoliarov z krojového strediska Eliana, a oproti nášmu stanu boli naši žiaci zo Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskom polovodickom sveze pod vedením riaditeľa Pavla Michala, a od toho pavilonu klimatizovaného, kde bola veľká sláva a odovzdávanie vyznamenaný tým prvým účastníkom, starším skôr narodeným, a to už hovorím ja, skoro narodený, náš veľvyslanec Dušan Horniak viedol princa zajedať na Hiána k našim prvým dvom stanom. Pokračovalo to stanovým mestečkom, podarilo sa mi to všetko nafotografovať a som nesmierne šťastný, že mám za sebou druhý festival. Lenže osud mi doprial, že v roku 2017 som bol účastník ďalšieho festivalu. To sa nedá slovami opísať. Viete si predstaviť 800, 900 sokoliarov z 80-90 štátov sveta, kde spomínam na priateľov Yukiro Fujita z Japonska, s ktorým som sa zoznámil u nás pod Tatrami, alebo Abdelhak Chovny a starecký kamysel mi už nedovolí si spomenúť ďalších, snáď neskôršie si ich spomeniem, chcem vyjadriť úprimné poďakovanie za možnú účasť na troch festivaloch predstaviteľom Spojených arabských emirátov pod vedením nás, nášho veľvyslanca, inžiniera Dušana Horniaka, ktorý perfektnou arabčinou tlmočil naše priania, želania a poďakovania jeho výsosti aj ich excelencii. A ten zážitok večera teraz som na váškach v Dubaji, kde jeho excelencia Mansouri to otváral a vpredu bolo možno 20 stolov tých najstarších účastníkov. Zrazu sa mi dostalo tej cti, že prišli za mnou z televízie, z Al Jazeera, nič som nerozumel, naznačili mi hovor slovenský a až na druhý deň som sa dozvedel, že takmer 3 minúty
moja maličkosť rozprávala v televízii Al Jazeera tlmočené priamo do arabštiny. Všetko vďaka sokoliarstvu. Ďakujem. Som nesmierne šťastný, že som mal tú možnosť za svoje tri knihy sa sponzorsky pod organizátorov zúčastniť troch festivalov. A sme v roku 2017, lenže vráťme sa späť Národné Slovensko a aj bývalé Československo, pokiaľ ide o sokoliarske kluby. V roku 2017 oslavil Český klub sokoliarov pri poľovníckej jednote 40. výročie klubu, ktorého som mal tu čest sa zúčastniť v Opočne. Ukážem na kameru. A čo povedať? Opočno je proste dané zámkom Opočno. Jeho stĺporadím, jeho atmosférou pri večerných výradoch a čo je najpodstatnejšie, priateľom z Čiech sa podarilo pri 40. výročí zabezpečiť účasť majiteľky zámku Opočno, grófky pani Mansfeldovej, ktorej žiaľ systém neskoršie zámok znovu zobral, a sú o tom súdne spory, a to je nepodstatné. Podstatné je, že ako je známy kladrubský žrebčín v Čechách a konie tzv. Kladrubáci, tak štvorka tých koní na kočí doviezla pani Mansfeldovu predsedu klubu sokoliarov inžiera Zdenka Zvolánka a predsedu Slovenského klubu sokoliarov Antona Moravčíka na slávnostné otvorenie na nádvorie Opočna. Dovolím si ukázať. Pre mňa najväčším zážitkom však bolo, že sa tam zúčastnil aj doktor Jirko Herold, prvý tajomník klubu sokolníku z roku 1967 a takisto prvý podpredseda klubu doktor Svoboda, Jirko s manželkou a tiež Tono Moravčík s manželkou. Plus veľa ďalších historických ľudí, ktorých mysel mi už a Alzheimer bráni si spomenúť. Ukončím 40. výročie klubu sokolníkov v Čechách a prejdem na 40. výročie Slovenského klubu sokolierov pri Slovenskej poľovníckej komore v roku 2011, kde sa nám podarilo dať dokopy vyše 50 sokoliarov v dobových krojoch v zámku vo Svetom Antone, kde sa každoročne už koná, ak ma mysel neklame, 40. ročník alebo viac tzv. Svetohuberských slávností za účasti ministrov pôdohospodárstva, lesníctva, poľovníckych hostí a kde sa udeľujú tzv. Najzaslúžilejšie ocenenia v rámci poľovníctva pre najzaslúžilejších členov. Dokonca sme boli ako
za sokoliarov ocenený inžinier Ivan Maroši, inžinier Vladimír Víťaz, Miki Androvič, Marian Poliak a ja. Sú to krásne spomienky a prejdem plynule na rok 2017 pred festivalom v Emirátoch, kde náš veľvyslanec Spojených arabských emirátov inžinier Dušan Horniak v roku 2017 pri príležitosti konania celosvetového fóra tzv. Globsec 2017, stretnutie ministrov obrany sveta v Bratislave, kde som zhodou okolností ako penzista a pracovník SBS služby, tzv. Security, mal tu čest sa zúčastniť a po Globseku jeho excelencia pán Bovardy a pán Mansouri pod vedením nášho veľvyslanca inžiniera Dušana Horniaka navštívili Sokoliarský dvor Astúr na hrade Červený kameň v Častej, nedaleko Bratislavy.